Čaute všetci ľudia, vítam vás pri dnešnom videjku, teda 31. dieli, ak sa dobre nemýlim. A dneska si povieme nejaké zaujímavosti o najstarších Lego setoch, takže sa ponoríme do histórie zase Lega. A povieme si teda tiež aj o najnovších Lego setoch. Vybral som dva, aby to bolo také ako keby nie zase moc prehnané, ale ja si myslím, že by sme sa do toho mohli pustiť a začíname. V dielog sme si vraveli, aká je história teda Lega a dneska si teda ideme pozrieť tie Lego sety. No a ideme na prvý Lego set, no teda najstarší Lego set, o ktorom sa dneska budeme rozprávať a o ich pokračovaní. Teda prvý Lego set, ktorý vznikol, bol to Lego set pod číslom 1, teda prvý Lego set tak asi pod číslom 1. Ale my vieme, že teda Lego kocky, akože také samotné, boli prvé akože z dreva, nejaké kocky, proste hráčky z dreva. Ako ten Ole Christiansen to akože vyrábal najprv z dreva, bol teda ten vyučený tesár. No a teda ideme sa na to pozrieť. Sú rôzne predpoklady prvých Lego setov, ale ja som vám sem dal teraz také Lego sety, ktoré som akože našiel, že buď na krabici mali že číslo 1 alebo tak. Tie Lego sety boli úplne inak robené, krabice boli nie tak modernizované, nie tak odborné a boli tam úplne akože iné tie grafity a proste úplne všetko bolo inak. Ale za mňa akože na tú dobu podľa mňa tie Lego sety sú celkom pekné. A prvý Lego set, aspoň podľa niektorých dát alebo záznamov, je tento, ktorý môžete vidieť teraz na obrázku. Je to takýto malinký domček a vidíte, keď tam takú podložku, to je ako normálne takáto podložka, len oveľa hrubšia. To je ako jeden celok, hej. Takže toto je podľa niektorých dát akože najstarší set a môžete tu vidieť ešte ďalšie na obrázkov, ale no, neviete proste nikdy čomu veriť. Viacej akože tieto médiá tak proste nie o tom veľa vedia, tak preto nejdem hovoriť len, že tento set alebo musí to byť tamten, tak som vám sem radšej dal viac, aby ste si vedeli predstaviť, možno to je fake, ale proste malo by to byť pravda, hej. Preto som vám sem dal viacej tých setov a dúfam, že to je aspoň trošku, aspoň jeden dúfam, že je pravda. Takže toto ste videli teraz tie najstaršie Lego sety. Ak si všimnete na tej krabici, je proste označované číslo, že 1 a takto to bolo na každej krabici, že 2, 3, 4, 5, 6 a nie ako teraz napríklad, že máte už takto číslo, hej. Teda kedy bývali proste akože čísla, tuto je jednotka veľká, hej. Takže tak. Dovolil som si presunúť sa aj do krabicárne, no a tuto môžete akože vidieť na tých krabicách označenie 4, 2, 1, 9, 4, proste tu mám proste rôzne tie krabice, teda a oni to mali akože tuto napísané, čo ja viem, aj tuto z boku, že jednotka a tak to bolo proste úplne inak robené, takže tak. A prvá akože čo nejaká taká hracia akože plocha pre deti alebo aj dospelých, väčšinou je to teraz v takých legových múzeách, bolo Lego systém, môžete teraz vidieť tiež na obrázku, bolo ako keby nejaká takýto baseplate alebo také niečo, no a mali ste tam rôzne cestičky, chodničky a proste tam ste si akože kupovali nejaké budovy do Lego systém akože a tam ste si ich ako keby dali a hrali sa s tým deti, proste nejaké autička, také proste pekné veci do proste takého mestečka. Takže za mňa osobne je to dosť pekné. A niektoré tie budovy alebo auta proste z Lego systému sú oveľa krajšie ako tieto dnešné, akože, ale isto sú nejaké proste krajšie, pretože majú aj nejaké tie historické podoby alebo také keby inak robené, ale zase bolo tam menej skladania, ale ja mám radšej viacej skladania. No a ideme teda k tým najnovším Lego setom. A to je napríklad loď Endurance, neviem, jak sa to vyslovuje zase, môžete si ju pozrieť, máte ju teraz zase na obrázku, no proste, a tento Lego set proste má 3011 dielkov a odporúča sa pre starších ako 18 rokov, takže 18+. A ďalší Lego set, ktorý som vám teda slúbil, druhý, je botanická záhrada, za mňa veľmi vydarený Lego set, veľmi pekný, prepracovaný a v tomto Lego sete sa nachádza nový diel a to je taká ako keby ružička alebo také niečo, proste kvietok na ruži a to je ako keby nový detail, nová kocka, ktorú možno budete vydávať aj v rôznych ďalších Lego setoch. No a teda toto je nový Lego set botanická záhrada, za mňa veľmi pekný a vypracovaný a teda tento Lego set je odporúčený ľuďom 18+. A samozrejme
poviem vám, koľko sa tam nachádza dielkov. Nachádza sa tam 3792 dielkov. Takže tak. No a dúfam, že ste sa asi niečo nové naučili, zase historické niečo z Lega, terajšie, proste máte nejaké nové skúsenosti, možno sa vám niečo páčilo, alebo ste sa dozvedeli o Legu viac, ste o Legu múdrejší. No a dúfam, že sa vám toto dnešné videjko páčilo a nezabudnite dať like, odber a zvonček a teším sa na ďalšie video. Čau.